V poslednú aprílovú a poriadne upršanú nedeľu sa v priestoroch nedalekého Ontária konalo veľké celozemné cvičenie dobrovoľných hasičov zamerané na protipovodňové opatrenia. Veľkého cvičenia sa okrem desiatok dobrovoľných hasičov z turčianskych miest a obcí zúčastnil aj samotný prezident dobrovoľnej požiarnej ochrany, viceprimátorka mesta Martin, primátor Vrútok a viacerí starostovia turčianskych obcí. Stretli sme sa tu na pripravovanom cvičení, bohužiaľ počasie si nevyberáme, ale my sme hasiči, ktorí zasahujeme v každom počasí, takže ideme do toho. Sme veľmi radi, že sa zapojili skoro všetky dobrovoľné hasičské zbory obcí v celom okrese Martin, takže myslím si, takýmito aktivitami sa ľudia spoznajú, nielen medzi sebou, ale hlavne sa zoznámia aj s technikou, ktorú nemajú napríklad a môžu sa prizasa už s ňou stretnúť. Celé cvičenie bolo rozdelené do 10 stanovišť od cisterien cez protipovodňové vozíky, protipovodňové bariéry, plnili sa vrecia, nechybala dokumentácia strojnej služby či dobrovoľných hasičských zborov. Elektrocentrály, kde môžu získať dobrovoľní hasiči osvedčenia, je tu zdravotná príprava, stanovisko, člny na vode, takže majú tu vlastne všetky možné stanoviská, ktoré môžu, tá problematika môže vzniknúť pri povodniach. Zrejme nejde o akciu, ktorá sa dá zorganizovať zo dňa na deň? Pripravované toto cvičenie bolo 2 týždne, je pripravované okresným riaditeľstvom aj územným výborom dobrovoľnej požiarnej ochrany. Sme radi, že takéto cvičenie sme zorganizovali, pred 5 rokmi tu bolo, teraz je a dúfam, že ľuďom to dá čo najviac skúseností. Je to postačujúce robiť takéto cvičenia raz za 5 rokov? Viete čo, my robíme celookresné cvičenie každý rok a potom si okresky robia svoje cvičenia. Takže takéto veľké je raz ročne pre celý okres a každý okresok si robí svoje 2 cvičenia v rámci okresku. Vy máte takú dobrú náladu, čiže zrejme ste spokojní s tým, čo sa tu koná. Maximálne spokojný. Ja keď som sem prišiel, som videl toľko odhodlaných a nadšených ľudí robiť toto, čo chceme, aby robili, čiže aby robili, pomáhali a toto je práve príprava na to, aby boli pripravení či na povodne, alebo nejaké iné udalosti živelné, ktoré nás nemíňajú, ale nás ideme, aké my ústretí pomaly. Ale povedzme, možno, keby sa nedaj Bože niečo stalo, nebolo to tak dávno, mnohí majú ešte v živej pamäti, keď naozaj nás ten dáž potrápil. Sú na to naši hasiči, a teda respektíve aj tie podmienky sú na to dobré, aby sa teda zabranilo tomu, čo bolo? Áno, máte pravdu, v 2010 boli tie veľké povodne, ktoré posiedli celý okres Martin, tak sami vieme, aké to bolo náročné. No a prišlo opatrenia štátu, dostali sme protipovodňové vozíky, s ktorými sa treba naučiť robiť, ktoré treba vedieť obsluhovať, lebo je tam množstvo techniky. Určite je potrebné takéto cvičenie urobiť, aby sa títo ľudia s týmto zoznámili. V prípade povodní by sme potrebovali viac síl a prostriedkov, čiže viac ľudí, viac hasičov, takže aby bol širší záber tých preškolených príslušníkov. Vybavení sú, ale ten živel je tak silný, že nevieme, čo nás ešte môže prekvapiť tá príroda, ale si myslím, že sú teraz tak pripravení, že toto keby boli sme takouto technikou vybavení roku 2010, ako sme teraz, tie škody, ktoré vtedy vznikali, určite by boli menšie. Ja som vďačný tomuto štátu, tejto vláde, ktorá aj predchádzajúcej, ktorá sa do toho pustila v tom programovacom období, ktoré máme pomaly za sebou, že nabrali odvahu a pripravili projekt, ktorý bol uskutočniteľný a dneska môžem povedať tak, že máme na 80% dobrovoľných hasičských zborov, ktorí sú zadení v kategorizácii pripravených pomáhať či pri ohni, či pri vetre, či pri vode, pri povodniach, takže veľká vďaka. Môžem toľko povedať, pretože ako prezident DPO sa ľahko vám prezidentuje, keď máte za sebou armádu 90 000 ľudí, ktorá je pomaly vyzbrojená ako hasiči profesionálni, sú odhodlaní pomáhať a chcú pomáhať. Predsa len, pán prezident, čo by bolo, keby nebolo dobrovoľných hasičov? Ťažká otázka. Tak keď ste povedali, že čo by bolo, keby neboli včely napríklad. Bolo by to, ľudstvo by vyhynulo. Nehovorím, keď nebolo hasičov, že by ľudstvo vyhynulo, ale určite by sa ľudia cítili menej bezpečne.